and thank you all of you for joining us this evening to deal with this very complicated process of challenge of putting boundaries between us and other people. Dobrý večer, ďakujem Janka, ďakujem všetkým, ktorí ste sa k nám pridali v tento večer, aby ste s nami zdieľali tému veľmi komplikovaného procesu, ktorým je nastavenie si hraníc medzi sebou a okolitým svetom. It sounds simple to say no, hey. To znie tak jednoducho povedať nie, nie? Well, it's not. No, nie je. Because if you think of, but I like the language of it, the simplicity of it. Can you say no? And very often we want to and we cannot say no. Mne sa páči tá jednoduchosť jazyka, že dokážete povedať nie, pretože veľmi často to nedokážeme. And it can destroy our lives, and it can destroy relationship, and it can actually prevent healthy human development. Pretože to môže zničiť náš život, môže nám to zničiť vzťahy a v podstate to môže zabrániť aj nášmu zdravému vývoju. But it can be repaired. Ale dá sa to opraviť. But it's very confusing. On je to metúce. And the reason it is so difficult to say no when you cannot, and to change the interaction into healthy boundaries, the main reason for that is that the boundary is not in front of us. The boundary between us and other people is actually invisible and mostly unconscious. A ten dôvod, prečo je to niekedy také veľmi ťažké, až nemožné povedať nie, prečo nedokážeme udržať túto hranicu toho, že poviem na niečo nie, ten dôvod je primárne v tom, že tá hranica je neviditeľná a nevedomá. We are not dealing with physical boundaries. They are easy to see. Nemáme teraz dočinenia s fyzickými hranicami. Tie je ľahké vidieť. You have a house and there are people in, there are people out, and you put a door and you know who is in and who is out, and you know where the wall and the door and the window is. Keď máte dom, normálny dom, ten má dvere, má okná a viete presne povedať, že kde je vnútri, kde je vonku a kadiaľ sa vchádza a kadiaľ nie. You've got a skin, and that's a boundary between my organism and the rest of the world. Máme na svojom tele kožu, ktorá tvorí hranicu medzi mojim organizmom a zvyškom sveta. The body is very careful what it takes in, and it makes huge selections. And even when we eat food, it's still from outside. It goes through a whole process before it really joins our bloodstream. And otherwise, we will not be able to even live. The boundaries in the body are strict. Hranice v našom tele sú veľmi jasné a veľmi účinné. Veľmi účinne oddelujú naše vnútro od okolitého sveta. A keď príjmame okolitý svet do seba, napríklad v podobe potravy, tiež vlastne je to proces, kde tá potrava sa potrebuje v tom premeniť. Ak by sme takéto telesné hranice nemali, tak by sme nemohli žiť. We know what is in and we know what is out. Je nám jasné, čo je vnútri a čo je vonku. But when it moves to the soul, to the psychological dimension, to the interpersonal relationship, it's not so clear at all what is in and what is out. Ale pri duši, pri psychologickom rozmere nášho bytia nie je také úplne jasné, že čo vlastne je vnútri duše a čo je vonku nej. It's very confusing because you can see somebody is out, but actually they can be inside of you in 20 places at the same time. A je to dosť metúce, pretože opticky vidíte, že ten človek je vedľa vás a mimo vás, ale v skutočnosti môže byť vo vás, kľudne aj na 20 rôznych miestach. Now we are using language from the physical world, we are using language from the three-dimensional physical reality in order to understand what's happening on another level, and it has limitations. Our language has limitations. My teraz používame jazyk, ktorý nám slúži na orientáciu v trojrozmernom svete, v hmotnom svete, ale keď ho používame na popísanie fenoménov niečoho, čo nie je v trojrozmernom svete, tak to môže byť metúce a ten jazyk bežný sa ukazuje, že je nedostatočný. Okay, let's try it. Say no. Tak poďme si to vyskúšať. Povedzte nie. It's a simple
spelling. N-O in English, in Slovak? Nie. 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 Can you say nie? Takže jednoducho sa to píše, v angličtine sú to 2 písmená N a O, v slovenčine až 3. Nie, takže viete povedať nie? Okay, you are muted. Aha. Good. Now take your right hand and do it with your right hand. Zdvihnite teraz svoju pravú ruku a urobte nie pravou rukou. Come on, do it for a moment. Look around. Poďte, urobte to a poobzerajte sa. Keep it like that for a moment. Yeah. Now look what we are doing. Za chvíľku to podržte a poobzerajte sa, že čo to robíme. And now it is, for a moment, it's simple. This is out and this is in, correct? A na chvíľku je to také jednoduché, že toto je vnútri a tamto je vonku. So this is possible with a stranger. You can say no. Toto sa dá urobiť voči cudzincovi, dá sa mu povedať nie. But even then, it's complicated because all women in this screen know times when we said no, and it was not clear what they hear. So no is not so simple. Ale všetky ženy na tejto obrazovke zrejme majú skúsenosť, keď povedali nie a nebolo to také zjavné, čo tým myslia. But look at that. Something come from outside. Pozrite sa na toto, niečo prichádza zvonku. If you catch it in time, you can say no. Ak to chytíte včas, tak môžete povedať nie. But if it's already here, ale čo ak je to už tu? how can you say no to it when it's already here? Ako tomu môžeme povedať nie, keď už je to tu vnútri? You have to go in and put yourself between you and it and say no from inside out, yes? Takže musíte, čo by ste museli urobiť, je vojsť dovnútra, strčiť sa medzi to a seba a vytlačiť to zvnútra von. But if it is here, ale čo ak je to tu? and here, Alebo tu? and here, A ešte aj tu? and here, A tu? how do you say no to something which is inside of you? Ako poviete nie niečomu, čo je vo vnútri vás? That's the problem. The boundary is not clear because it's not a fixed boundary. A to je ten problém a preto je tá hranica nejasná, pretože nie je pevná. Nie je akože daná. When, like we are partners, Mira and I, let's say no to each other. My sme partneri s Mirou, povedzme si vzájomne nie. Well, this is ridiculous because she's not really there, she's here. A to je trapné, lebo v podstate ona nie je tam, ona v skutočnosti je tu, vo mne. I say no, do it with 2 hands. No. S 2 rukami. And all the time I'm here and here and here, and she's in 20 places in me, and this is completely theoretical. I cannot put a boundary between me and someone who is already inside of me. A celý čas, ako kričíme po sebe nie a dávame si vonku hranicu, tak v skutočnosti ja som v nej a ona je tiež na mnohých miestach vo mne. Takže vyzerá to ako úplne niečo teoretické, snažiť sa dať hranicu niekomu, kto už je vo mne. People are inside of us, not just outside of us. Ľudia sú v nás, nie len okolo nás. The boundaries are required in order to say no. Potrebujeme hranice na to, aby sme vedeli povedať nie. Even required in order to say yes. Dokonca ich potrebujeme aj na to, aby sme vedeli povedať áno. If somebody knocks on the door of your house, sometimes you open and they get in, but it's in your control. Keď niekto zaklope na dvere vášho domu, tak spravidla alebo častokrát otvoríte a oni môžu vojsť, ale vy to máte pod kontrolou, koho pustíte. But if they enter through the chimney, it's a bit late. Ale keď vám tam vlezú cez komín, tak je to trochu neskoro. Or if they entered your kitchen from the floorboards, it's a bit late. A keď vám vlezú do kuchyne cez diery v dláške, tak tiež je to už neskoro im hovoriť nie. And if they were always hidden in your wardrobe, no door will help you because they're already there. A keď už odjakživa boli schovaní u vás v skrini, v šatníku, tak tiež už je neskoro im hovoriť nie, lebo už tam boli vždy. If your window was open in summer and a bumblebee came in, you know, bumblebee is very painful to be stung by a bumblebee, and a bumblebee came in, and you realize there must be boundaries between you and the bumblebee, and then you shut the window. It's a bit late, it's already in.
Že keď máte v lete otvorené okno a vletí vám dovnútra čmeliak, viete, že je veľmi nepríjemné, keď vás poštípe alebo pohryzie, alebo čo robí ten čmeliak, hej? Takže je neskoro zatvárať okno pred ním, keď už on vám bzúči po izbe. General advice, if a bumblebee entered your room, don't follow your instinct to shut the window, because if you lock him in, it's not going to work. Don't say no to a bumblebee inside of your room through shutting the window. It's too late for that. Takže taká všeobecná rada do života, keď vám vletí do izby čmeliak, nesnažte sa ho zbaviť tým, že zavriete okno. So the boundaries of the soul are so complicated. Hranice duše sú komplikované. I've got the same skin regarding everybody, but I don't have the same soul skin regarding everybody. Ja mám na svojom tele kožu, ktorá ma oddeluje rovnako od kohokoľvek. Ale na svojej duši nemám takúto kožu, ktorá by ma od všetkých rovnakým spôsobom oddelovala. Because there's so many people inside of us, we just don't see them. Pretože také veľké množstvo ľudí je v nás, my ich iba nevidíme. And some of them you just can never get out. Niektorých sa nikdy nezbavíte, nedostanete ich von zo seba. Like your children. Try to have boundaries with your children. You can put external boundaries, you can stop talking to them. You cannot call them, but they're inside. And there's nothing you can do about it. Skúste si predstaviť hranice voči vašim vlastným deťom. Môžete im dávať vonkajšie hranice, môžete sa s nimi prestať baviť, čokoľvek, ale oni stále budú vo vnútri vás, lebo sú to vaše deti. Try to put boundaries with your parents. Predstavte si hranice voči vašim rodičom. It's nearly impossible. They're everywhere. Je to prakticky nemožné. Oni sú úplne všade. Because they've been with you since you were born. And so all these layers that you developed when you were born, they're inside of all these layers. Try to get them out from age 5 or 3 or 2. Vaši rodičia boli s vami, odkedy ste sa narodili a sú s vami vo všetkých tých vašich vnútorných vrstvách, tak sa skúste toho zbaviť, niečo, čo je s vami vo vašich 3 rokoch, 5 rokoch a tak ďalej, až do teraz. How do you put boundaries between you and your mother? Ako dáte hranicu medzi seba a svoju mamu? And you think death will help you? Think twice, because they're still inside after they die. They don't go anywhere. A ak si myslíte, že smrť to vyrieši, tak si to rozmyslíte znovu, pretože oni aj po smrti budú stále vo vás. So really, if you look into the soul, it's like trying to put boundaries between people in Bratislava, Hlavná stanica. What? Try to put boundaries between people in the train station of a big city. You know, it's impossible. They're moving all the time. They're everywhere. Aha, OK. Že skúste, že to je niečo, ako keby ste chceli postaviť hranice medzi ľuďmi, ktorí sú napríklad v Bratislave na hlavnej stanici a oni sa stále ale presúvajú. To je prakticky nemožné tam tú hranicu dať. And I think in most people, inside there's more people than in Hlavná stanica at any given point in time. Myslím si, že u väčšiny ľudí je vo vnútri, v ich vnútri viac ľudí, ako je na hlavnej stanici v akomkoľvek momente. Now we are different. We have different boundaries with different people. My máme rôzne hranice voči rôznym ľuďom. And we have different boundaries in different states of our strength. When we are stronger, it's easier to have boundaries. When we are sick or weak, the boundaries are gone. A máme rôzne hranice voči rôznym ľuďom v rôznych stavoch svojej sily. Keď sa cítime silní a v pohode, tak vieme tú hranicu dať úplne inak, ako keď sa cítime slabí. If you're angry with somebody, there's no boundaries already inside of you, on fire. Keď sa na niekoho hneváte, tak vaša hranica s tým človekom už horí. If you're in love with somebody, they exist in every cell of your body. What boundaries? Keď ste do niekoho zamilovaní, tak ten človek existuje už v každej bunke vášho tela, takže o akej hranici by sme sa tu mali vôbec baviť? So the whole idea of in and out, actually in and out becomes irrelevant metaphor, because we have very different kind of boundaries in the soul, and we have to wake up to it if we want to put boundaries where we need them.
Čiže celá tá metafora toho vnútri a vonku sa pri duševných hraniciach stáva irelevantnou. Že musíme sa na to pozrieť ináč. Remember how you react to somebody insulting you. Spomeňte si, ako reagujete na niekoho, kto vás urazil. It doesn't have to be even somebody very important for you. Nemusí to byť zrovna ani niekto, kto je mimoriadne dôležitý pre vás. But just somebody say to you, you bloody idiot. Because you bumped into them on the way out of the train station. Iba vám niekto zrazu povie, že ty debil, lebo ste do ňoho narazili, keď ste vychádzali z vlakovej stanice. You don't even know them, but you will still possibly be with them an hour later because they got into you without knocking on the door. Možno asi ich vôbec ani nepoznáte toho človeka, ale budú s vami ešte aj o hodinu neskôr, pretože do vás vtrhli bez toho, že by vám zaklopali na dvere. Now, if you're driving on 80 kilometers an hour on a road when you can drive on 90 kilometers an hour and the car behind you is coming very, very close to you, then you feel the pressure, the psychological pressure coming from the car behind you, and you never know this person, you will never meet them, but you feel so guilty that you're driving on 80 when you can drive on 90. And this pressure is still with you until you go and stop in the next gas station to get a drink. Si predstavte, že idete autom po ceste, na ktorej je povolená 90-ka, ale vy si spokojne idete 80-kou. A veľmi rýchlo sa za vami zjaví auto, ktoré sa na vás tlačí a tam môžete cítiť ten psychologický tlak toho, že prečo do prdele idete 80-kou, keď môžete ísť 90-kou. A nemusíte tušiť, kto v tom aute sedí, ale ten človek bude s vami až do najbližšieho odbočenia na pumpu, kde si kúpite nápoj. So when I feel these pressures, I just stick with the permitted speed and I don't move from it. And I say to myself, if they don't like it, it's not my problem. A keď teda takto to je, tak ja sa držím tej predpísanej rýchlosti a si hovorím, že keď sa im to nepáči, nech si trhnú. But that doesn't stop them from blinking highlight and beep, beep, beep. And, you know, it's really difficult to keep my boundaries there. Ale to, že ja sa tak tvrdohlavo držím predpísanej rýchlosti, im nezabráni to, aby na mňa vyblikávali a skúšali si klakson. And if Mira is sitting next to me, it's practically impossible because she's got so much empathy and sympathy to all the drivers on the road, no boundaries at all. A keď je to špeciálne zaujímavé, keď Mira sedí vedľa mňa, pretože má toľko veľa empatie a súcitu ku všetkým šoférom, ktorí sú na ceste. You would think she's in very intimate relationship with the driver behind me, but she never met him. Mysleli by ste si, že má veľmi blízky vzťah s tým šoférom, ktorý je za mnou, ale v skutočnosti ho vôbec nepozná. And if a woman broke your heart, she will be inside of that heart probably for the rest of your life. Ak vám nejaká žena zlomila srdce, tak pravdepodobne si ju ponecháte v tom srdci po celý zvyšok svojho života. It's difficult, it's nearly impossible to put a boundary inside of a broken heart. Je to veľmi ťažké a je to takmer nemožné postaviť si hranicu v zlomenom srdci. And if a man rejected you at any point in your life, most of the time will be around a few decades later. A ak vás muž kedykoľvek počas vášho života odmietol, je veľmi pravdepodobné, že bude vo vás ešte niekoľko desaťročí neskôr. And the earlier we go in our biography, the less boundaries we have. A o čo ideme späť vo svojej biografii smerom k narodeniu, o to menej hraníc tam máme. Because if we were in the same room and one of your 3-year-old or 2-year-old children will enter, like Elliot would enter. Where is Elliot? I was expecting him. We have an appointment. Anyway, if we would sit in the same room and Roman's son Elliot, who is 2-year-old, will enter, everything will change in that room. Ak by sme boli v miestnosti a vošlo by tam malé dieťa, napríklad 2-ročné, tak všetko by sa v tej miestnosti zmenilo. Now, as we are talking, somebody entered. Who is it, Gabi? Niekto vošiel? Kto je to, Gabi? Nepočujem ťa, Gabi. Okay. Tera, daughter, my daughter. Tera? Daughter, yes. Sarah. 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 Sarah means daughter. Okay. Invite Sarah. I want to say hi to Sarah.
Not Sarah. Ruth. Daughter. Name Ruth. Daughter means Sarah. What's her name? Ruth. Hello, Ruth. Where is Ruth? Ruthka, she's gone. She's gone. Say hi Je from preč. Yehuda. Anyway, Ruth. How old is Ruth? Koľko rokov má Ruth? She's 5. She's still inside of the aura of her mother. Ruth má 5 rokov, ešte stále je vo vnútri aury svojej mamy. It's not in and out for Ruth and Gabi. Nie je žiadne vnútri a vonku pre Ruth a Gabi. And if she would enter our room, she would be everywhere because, hello, Ruth. How are you doing? Keby vošla k nám, ahoj Ruth, ako sa máš? Did we meet before, Ruth? I don't remember. Už sme sa stretli niekedy, nepamätám si. Yeah. Well, we meet now and I'm Yehuda. And Tak I'm teraz- friend of your mama. Tak sa teraz stretávame, ja som Yehuda a som kamarát s tvojou mamou. Very nice to see you. Rád ťa vidím. And Ruth is bigger than Gabi, in case you don't know. A ak by ste náhodou nevedeli, tak Ruth je väčšia ako Gabi. Because we are all inside of her right now. Pretože my všetci sme teraz v jej vnútri. And later on, when she will grow up, we will be inside of her still. A neskôr, keď vyrastie, my stále budeme v jej vnútri. Be nice to your children, because whatever you do to them will be inside for the rest of their life. Buďte milí k svojim deťom, pretože čokoľvek pri nich robíte, tak to zostane v nich po zvyšok ich života. Layer upon layer upon layer. Give me Matryoshka. Vrstva po vrstve po vrstve. The mother, the father, inside. How do you put boundaries to that? A máte mamu a otca vo všetkých tých vrstvách vnútri v tej matrioške. Ako chcete tam dať hranice? But please don't hear me wrong. I'm not saying we cannot do that. Ale prosím, akože nechápte ma nesprávne. Nehovorím, že sa to nedá. In fact, we spend a lot of time in psychophonetics sessions doing just that. V skutočnosti je to tak, že v psychofonetických sedeniach trávime dosť veľa času práve týmto. We have to create methodically and consciously boundaries that we never had before. My tam musíme vytvoriť metodicky a vedome tie hranice, ktoré sme nikdy predtým nemali. It is complicated to do, but it's doable. But the understanding of it doesn't have to be complicated. Je to komplikované, ale dá sa to urobiť. Ale pochopiť, ako sa to robí, nemusí byť také komplikované. Let's just do it again. To say no to someone, the condition is that this is in and this is out, and the one I'm saying no to is out. That is when this will be effective. Takže poďme si to, ako zopakujme si to, že keď hovoríme niekomu nie, keď takto rukou povieme niekomu nie, predpoklad je, že to, čo je pred mojou dlaňou smerom von, je vonku a to, čo je medzi mojou dlaňou a teda mnou, je vnútri. But if this invader is already in, this no will make no effect at all. Ale ak ten útočník, ak ten, čo ma prepadol, čo do mňa, no, ten útočník, ak už je tu, túto, tak tá ruka, ktorá je vlastne za ním, už nebude mať na neho žiaden účinok. Because it's already inside. Lebo už je vnútri. So what do I do about that? Tak a čo s týmto? I have to find a way to enter into the space between me and the invader and say no from here. You can only say no from inside out. Čo musím teda urobiť, je nájsť spôsob, ako vstúpiť do toho priestoru, ktorý je medzi tým útočníkom a mnou. Čiže jediný spôsob, akým sa dá povedať nie, je zvnútra von. So we have first to identify what is a location of the presence of the person that I want to say no to. Takže prvé, čo musím identifikovať, že kde je tá osoba, kde je umiestnená tá osoba, ktorej sa chystám povedať nie. There's no point me trying to stop an invader at the front door when they're already in the living room. Čiže nemá zmysel snažiť sa držať vchodové dvere, keď ten, čo ma prepadol, už je v obývačke. And everybody who is inside, when I don't want them to be inside,
makes me defenseless, vulnerable, powerless, and ineffective about. A každý, kto je v mojom vnútri a ja nechcem, aby bol v mojom vnútri, tak ma robí bezbranným, zraniteľným, ešte nejakým. And I cannot be present with my full power, with my a nemôžem byť prítomný svojou plnou silou a plným vedomím. And then I behave strangely. When people are touching me deeper than I touch myself, they make me vulnerable and they make me act in a strange way, which is not according to my choice and values. A potom sa chovám čudne, keď sa ma ľudia dotknú hlbšie, ako sa dotýkam ja sám seba, tak sa začnem chovať zvláštne a nie v súlade s mojimi hodnotami, s mojou predstavou. In order to put a boundary between me and someone that I want to have a boundary with, I have to enter into this place where I feel invaded and create a new boundary there where there was no boundary before. Keď sa cítim niekým prepadnutý, keď cítim, že niekto prekročil tú moju hranicu, tam, kde som si myslel, že ju mám, tak musím nájsť to miesto a vstúpiť do tej hĺbky, kam až sa ten druhý dostal. I have to find an inner room in my house from which to put a boundary because the outer room is already taken over. Musím nájsť čosi ako vnútornú izbu, vnútorný priestor v tom svojom dome, odkiaľ tú hranicu môžem ešte postaviť, pretože ten ostatný priestor už je zabratý tým útočníkom. Let me tell you about South Africa. Dovolte mi povedať niečo o Južnej Afrike. In the beginning, I was completely confused about it. You enter a big, beautiful house in Johannesburg with a big garden and a beautiful entrance and living room on 2 floors at least. And you're invited to the upper floor, and suddenly, between the lower floor and the upper floor, there is metal gate, metal locks, and the whole thing looked like a fortress inside of the house. Stretol som sa s tým prvýkrát a vlastne jedinýkrát v Južnej Afrike. Vošli ste do krásneho domu s úžasnou záhradou, nádherný interiér, obývačka, aspoň 2 poschodia. Tak vojdete a keď chcete výjsť z prvého poschodia alebo z prízemia na to vyššie, tak zrazu, čo tam nájdete, sú mreže a dvere a vyzerá to, ako keby to bola pevnosť opevnená. When they go to sleep, they don't just lock the outer door. They go behind this metal cage and metal lock and they sleep behind this fortress because if people break into the ground floor, they can still not get into the inner room. A tam, keď ľudia idú spať, tak nielen, že zamknú klasicky tie vchodové dvere, ale zamknú aj tú klietku, tú mrežu, ktorá oddeluje prvé poschodie od prízemia. Takže keď niekto by v noci sa k ním vlámal, tak sa síce dostane na prízemie, ale nedostane sa už na to poschodie. And if it's happening in the middle of the day and people are all over the place and suddenly there's some shooting, they all run and lock the door behind them inside. They go to an inner room to put a boundary. Because the outer boundaries are already broken. A keď cez deň sa stane, že počujú niekde streľbu, niečo sa deje, tak utekajú dovnútra, utekajú na to poschodie a zamknú tie vnútorné dvere, vlastne zamknú tú vnútornú hranicu, pretože tá vonkajšia hranica už je porušená. There's no point staying in the outer room and saying, hey, this is my house. They don't care. They got in already. You have to go and hide in the inner room. A nemá veľký zmysel, aby stáli tam na tom prízemí a povedali tým votrovcom, že halo, však ako čo robíte, toto je môj dom, vypadnite, lebo tým je to jedno, čo hovoríte. Musia bežať a skryť sa do tej vnútornej miestnosti. I was in Cape Town and we had a big property and we got a dog. Boli sme v Kapskom meste a mali sme veľký pozemok a kúpili sme si psa. And the center where we found the dog, and it was a lovely Dalmatian dog. They don't bite much, but they bark very well. So
we got a dog, and it's still there. And then we got this advice. You have to decide if it is an outside door dog or an inner door dog. You cannot have both. You have to train him. Toho psa sme si zaobstarali v takom jednom centre. Bol to taký veľmi milý dalmatinec, teda ešte stále je. A tam nám povedali, že musíte sa rozhodnúť, že či to bude vonkajší pes, akože pes pre vonkajšie dvere, alebo vnútorný pes. Because if you grow them outside, they will never fit inside. Pretože nemôžete mať obidvoch, nemôžete to mať aj tak, lebo keď budete ho mať vonku, tak sa nikdy nezmestí dovnútra. Especially Dalmatian dog who like to run around all the time. Najmä taký dalmatinec, ktorý veľmi rád pobehuje. Don't even try with Jack Russell. A ani sa o to nepokúšajte, keď to je Jack Russell. So we said, what do you suggest? They said, keep him inside. A tak sme sa ich spýtali, že čo nám navrhujú. Dalmatinec je teda pes, ktorý veľmi nehryzie, ale rád breše, tak nám poradili, že nechajte si ho vnútri. Why? If they jump over the fence of your property and the dog is outside, they will poison him and shoot him. And that's it. What's the point? The dog cannot protect you. But if they jump over the fence of your property and the dog is inside, he will bark. And then may run away. A oni nám povedali, že ak to bude vonkajší pes, tak tí votrovci, keď teda preskočia plot alebo nejak sa dostanú dovnútra, tak toho psa vám otrávia alebo zastrelia a bude po ňom. Ale ak to bude vnútorný pes, tak začne štekať a vy máte šancu sa schovať. Because they don't know, according to the bark, if it is Dalmatian or if it is a German Alsatian or it is Rhodesian Ridgeback, so they don't take a risk. Tí votravci, tí lupiči nebudú vedieť podľa brechotu, že či to je dalmatinec, alebo rodeský ridgeback, alebo niečo, čo som nerozumela, a nebudú riskovať. Keep him inside to keep them outside. Držte ho vnútri, aby oni zostali vonku. So we have to find the equivalent in the soul. Takže my musíme nájsť ekvivalent tohto v duši. Can we establish an inner space inside of us into which the invasion cannot enter? Dokážeme vytvoriť vnútri seba vnútorný priestor, do ktorého sa ten útok nedostane. Because from that inner space you can say no. Pretože z tohto vnútorného priestoru potom dokážeme povedať nie. Now, that sounds very paranoid, yes, because I come from South Africa, and if you're not paranoid in South Africa, you just don't think right. Toto znie tak dosť paranoidne, nie? Že ako keď nie ste paranoidní v Južnej Afrike, tak nie ste dostatočne opatrní. Just to see what's going on, you have to be a bit paranoid just to survive. A tam musíte byť paranoidní, aby ste prežili. But actually, it is dangerous talk. Because if you manage to be so safe inside that nobody can enter when you don't want them, you become a bunker and nobody can come close to you. And you will never have intimate relationship with anybody. V skutočnosti, ale toto je dosť nebezpečné, čo hovoríme, pretože ak sa vám skutočne podarí byť tak hlboko v sebe, tak si vlastne vytvoríte čosi ako bunker a nikto sa k vám už nedostane a nebudete mať potom vzťahy. Vulnerability is a two-edged sword. You know the expression two-edged sword? Zraniteľnosť je taký obojsečný či dvojsečný meč. On one hand, vulnerability is a danger. It's exposure. It's unsafe. It's unsettling. It's not good. Na jednej strane je zraniteľnosť taká ohrozujúca, je to znepokojujúce, odhaľujúce, no nie je to dobré. On the other hand, vulnerability is openness, is softness, is intimacy. How can there be intimacy without vulnerability? Na druhej strane, ale zraniteľnosť je zároveň aj otvorenosťou, mäkkosťou, možnosťou intimity. Ako by mohla byť intimita bez zraniteľnosti? You don't want to be so safe nobody can touch you. Nechcete byť až tak v takom bezpečí, že sa vás nikto ani len nedotkne. It's inhuman. It is inhuman.
aha, je to neľudské. Somebody said, absolute security is absolute war. Niekto povedal, že absolútne bezpečie znamená absolútnu vojnu. You want to have peace with your neighbors, you have to sacrifice some security. Ak chcete mať bezpečie, teda ak chcete mať mier so susedmi, tak musíte obetovať časť svojho bezpečia, časť svojho bezpečia. So, how can we win this battle on boundaries? Ako teda môžeme vyhrať túto vojnu o hranice? I want to introduce another element into this complexity because it's not complex enough. A rád by som ešte priniesol a predstavil ďalší element zložitosti do tejto zložitosti, lebo ešte to nestačí. I can enter potentially into every corner of my body and my soul. Moje ja môže potenciálne vstúpiť do každého zákutia mojej duše a môjho tela. Even to corners of my body and my soul where I've never been before consciously. Dokonca aj do tých zákutí, do tých miest môjho tela a mojej duše, kde som nikdy predtým vedome nebol. And then I can choose where to position myself and create a new boundary between outside and inside. A potom ja sa môžem zvoliť, že kde budem stáť a vytvoriť tak novú hranicu medzi vnútri a vonku. Maybe there's a place here between one layer of myself and another when there's no boundary. Možno, že je tu také miesto medzi mojou jednou a druhou vrstvou, kde nie je hranica. Can you hold this third one? This is my face to the world as an adult. Čiže tvárou k svetu ako dospelý, čelím svetu. This is my adolescence. Toto je môj adolescent. This is my child. Toto je moje dieťa. And hold it. And if something confront me from the outside, keď ma niečo bude konfrontovať zvonku, I can say no. You can or can't? I can because it's outside. Aha, čiže keď ma niečo konfrontuje zvonku, tak dokážem povedať nie, lebo je to vonku. But if something already entered me and it is touching my inner adolescent, my adult cannot say no to it because it's inside of me. Ale ak do mňa niečo vstúpilo a dotýka sa to môjho vnútorného adolescenta, tak ten dospelý už nevie povedať nie, lebo už je to vnútri neho. What to do? No čo už s tým? I have to take my mature eye and enter into this place. Musím zobrať svoje zrelé, dospelé ja a vstúpiť do toho miesta. And here say no to this. And stop it from entering my adolescence. A teda musím vojsť tam dovnútra na to miesto, kde sa to deje, musím tam dať svoju ruku a musím to zastaviť pred svojim vnútorným adolescentom. But if it came from outside, it's already invading my child. Ale ak to vošlo zvonka, už vošlo to donútra a ohrozuje to moje dieťa. Take your hand and put it here, Mira. I have to enter into this place and protect my inner child and push it out from here. Tak musím vstúpiť na to miesto k tomu vnútornému dieťaťu, tam dať tú svoju pomyselnú ruku a vytlačiť to odtiaľ. I can enter every corner of my soul and my body and establish a new boundary there. Ja môžem vstúpiť do ktoréhokoľvek miesta, ktoréhokoľvek zákutia môjho tela, môjho ducha a tú hranicu postaviť odtiaľ. Each one of us can consciously enter into the space between us as little children and our parents when we were little children and face them from inside and say no and get them out. We can do that. Každý z nás môže potenciálne vstúpiť
na to miesto v duši, keď bol malým dieťaťom, pozrieť sa odtiaľ na svojich rodičov, ktorí tam vtedy boli, a povedať im nie. Je to možné. We can create a boundary between the inner child and the parent many years later. Môžeme vytvoriť hranicu medzi vnútorným dieťaťom a vnútorným rodičom o mnoho rokov neskôr. We can enter the place between an abused child and the energy of the one who abused them and enter into this place and put a boundary that was never there before. Môžeme vstúpiť na miesto k dieťaťu, ktoré bolo v detstve zneužívané, a postaviť hranicu medzi týmto dieťaťom a tou energiou, ktorá tam zostala. Postaviť tam hranicu, ktorá tam nikdy predtým nebola. And we can even help rape victims to put a boundary inside of themselves between their own vulnerability and the invader, even if it years later. I missed what kind of victims? Rape victims. Rape. A môžeme dokonca pomôcť aj obeťam znásilnenia roky potom, ako sa to udialo, vojsť na to miesto v duši, ktoré je tým postihnuté, a postaviť hranicu voči tomu útoku. But at some point in high security prison of heavy criminals in Johannesburg, we proved that we can even train prisoners in a cell to put boundaries between their vulnerability and what happens around them. A dokonca aj vo väznici s najvyššou ostrahou v Johannesburgu sme dokázali, že dokážu aj tí väzni v tých celách postaviť hranicu medzi svojim vnútorným životom a tým, čo sa deje okolo nich. But this is new. This is initiative. This is not coming from biography. This is changing biography. This is changing memory. This is conscious work. A toto je niečo nové, toto nie je niečo, čo pochádza z biografie z minulosti. Toto je vedomá zmena, vedomý vstup do svojej biografie. So we can establish boundaries when there was no boundaries before. My môžeme hranicu postaviť aj tam, kde nikdy predtým žiadna nebola. But the principle is we have to enter into the place inside of us where we are vulnerable without choosing to be vulnerable. Ale ten rozdiel spočíva v tom, že my sa musíme rozhodnúť vstúpiť na to miesto v sebe, kde sme zraniteľní. If it's already inside of me, I have to find the place where I have to enter and push it out. Na to miesto musím vstúpiť a vytlačiť von to, čo treba, to, čo tam nepatrí. But it's not on the physical level, it's on the soul level. Ale nie je to na fyzickej rovine, ale na duševnej. It's very real, but it's not visible. Je to reálne, ale nie je viditeľné. What to do? Ako sa to dá urobiť? Čo s tým? We have to make it visible. Musíme to zviditeľniť. And that's what psychophonetics is good at, making the invisible visible. A to je to, v čom je psychofonetika dobrá, a to je urobiť to, čo je neviditeľné, viditeľným. And I don't want to speak much more about it because it becomes abstract, and I'm a practitioner. Nechcem už o tom priveľa hovoriť, pretože by sa to stávalo stále viac abstraktné, a ja som praktik. And I want to demonstrate it more than one time. A chcem to demonstrovať, chcem to ukázať viac ako iba raz. To demonstrate it, I'll have to show you how we make invisible dimension of the self visible so we can manage it. Aby som vám to mohol ukázať, potrebujem vám ukázať, ako robíme tú neviditeľnú dimenziu duše viditeľnou. Because the normal senses that we have for the perception of the physical world is not enough for that. A tie bežné zmysly, ktoré používame pre vnímanie hmotného fyzického sveta, tie nám už na to nestačia. We have to develop special organs of perception to perceive the invisible dimension of our soul. My si musíme vyvinúť špeciálne orgány vnímania na to, aby sme dokázali vnímať tú neviditeľnú dimenziu našej duše. We need to see in the darkness, switch on the light and see what is in and what is out for the part of me that is affected.
Potrebujeme vojsť do tej tmy a tam zažať svetlo, aby sme dokázali uvidieť tú časť mňa, ktorej sa to týka, ktorá je tým ovplyvnená. When we can do it, we can even protect embryos from invasion. Keď toto vieme urobiť, dokážeme dokonca chrániť aj embria pred inváziou. But first you have to see the embryo. Ale najprv musíme vidieť to embrio. And that's possible because the body never forgot the embryo. A to je možné, pretože telo nikdy nezabudlo na to, že bolo embrio. I'm not just talking about children now, I'm talking about adults. As adults, we carry all these layers of vulnerability inside of us, and we can be invaded all the time without knowing that we are being invaded. A hovorím teraz o nás dospelých, ktorí nosia všetky tieto svoje vrstvy svojich mladších vekov v sebe a môžeme byť napadnutí bez toho, aby sme o tom vedeli. So if as a mature woman, a man approach you and comes too close, as a mature woman, you could say no. But if he somehow invaded you and touched you where your father touched you, that's difficult to say no to because the invasion happened behind your consciousness. Keď k vám niekto príde príliš blízko a vy si to všimnete ako dospelá žena, no tak mu proste poviete, že nie. Ale ak sa tomu človeku nejakým spôsobom podarilo prísť k vám bližšie a dotknúť sa vás tam, kde sa vás kedysi dotýkal váš otec, tak vlastne to obišlo vaše bežné vedomie a tam je potom veľmi ťažké povedať nie. You have to make the whole structure visible to you. Musíte si zviditeľniť celú túto štruktúru. To see these inner layers which are now invisible. Uvidieť tie vnútorné vrstvy, ktoré sú teraz neviditeľné. To see where you are affected, where you are invaded. Aby ste videli, že kde sa to deje, kde došlo k tomu prepadnutiu, k tomu prekročeniu hranice. Enter this place. Aby ste vstúpili do toho miesta. And from this place you can say no. A z tohto miesta môžete povedať nie.